Som tu s rýchlym sumárom o knihe od J.T. Geisinger, Danteho dopisy. Nie je dôležité, na čo sa pozeráš, ale to, čo vidíš. Žáner tejto knihy deklarujú to ako romantiku, ale za mňa je to určite mysteriózne a ako do romantickej knihy by som do toho nešla. Čo v tejto knihe nájdete? Stratu, duchov, tajomné dopisy a prekvapujúci a nečakaný zvrat. Je táto kniha spicy? Áno, spicy scény tu sú a je ich tu pomerne tak s mierou dosť. Odporúčam túto knihu. Pokiaľ chcete vyslovene ľahkú romantiku, tak nech hovorí anotačka čokoľvek, toto nebude kniha pre vás. Ak ale máte radi knihy s nečakanými zvratmi a knihy, ktoré vás nutia premýšľať alebo zamýšľať sa nad dejom, tak táto kniha by sa vám mohla páčiť. Skončí sa kniha šťastne? Vo svojom podstate áno, skončí. Má happy end. Ak chcete vedieť o knihe viac, tak sa môžete pozrieť na celú recenziu na mojom YouTube alebo v príspevku na Instagrame. Vidíme sa pri ďalšej knihe.